Takže dobrý deň všetkým hráčom aj poslúchačom. Zdravím vás pri novom let's playeri. Ja som nový let's player. No, Minecrafták, čo som to chcel povedať. Iba let's player, proste. Budem hrať na Minecraft, to je pravda, na počítači, ale toto je tabletová hra Vogelstein. To je odkopírované od Wolfensteina. Takzvané si New Game. Je to 2Dčkové. Edit 1, 1943. Ja som nejaký dia. Bla bla bla, bla bla bla. No. A mimochodom som Pixel. Niekedy som Pixel, niekedy som C-Black. Trochu mi to pripomína Terráriu, až na to, že Terrária je trochu lepšia. Ani trochu, skôr oveľa lepšia. Nevedel som, že vtedy boli vysúvacie dvere. Ja som to vedel. Mŕtvy? To si beriem. Kde čomu? Otvoríme si dvere. Fuck. Vypadni. To je klasika. Beriem. Tu vyzerá ako taký tajný vchod. Není. Čo je tu? No, to som zvedal. No. 3 psy, nenávidím psy. Sice mám doma venku. Dobre. Urobené, ešte sme tam nič nechali. No, pozriem sa pre istotu. Nedá sa, dobre. Takže, ideme tu dole. No, psi, ako inač. Psi. Sami psi. Fuck. Shit. Oh shit, the fucker. No dobre, lekárničky. To len po 10-kách dáva. To nie je veľmi dobré. Goldy, máme 7100 goldov. To je dobré. Veľmi dobré. No. Tam sme už boli. Ideme tu. No. Ura. Pozrieme sa. Vedel som to. Čo to? A tu? Tu tiež musí niečo byť. No. Dobre. Si mŕtvy? Ura. Aj ty. Trochu nudná hra, ale záživná. Nudná, ale záživná. No, záživná. By som možno ani nepovedal. Hitler po obrazoch. Tajný vchod? Ne. Nikde není žiadny tajný vchod. Mŕtvy? Si mŕtvy som povedal. To je debil. Aha, dobre, už sme mŕtvy. Dobre. No, pekne. Necháte ma, chlapci. Nebojte sa, keď budem natáčať trochu dlhšie, možno približne dal by som tomu jasné. Dal by som tomu možno taký týždeň, možno aj viac. Tak vtedy to už bude lepšie natáčanie. Budem natáčať Minecraft, Craft Pocket Edition, Survival Craft, podobné Minecraftu. A všelijaké iné veci. Celkom dobré. Budem tam viac rozprávať. Lebo to ma ešte nepoznáte, ináč som ukecaný. Dobre, tu ešte nejdeme. Zatiaľ. No. Pozrime sa tu. Čo to tu je? Jo, s nábojmi. Dobre. Dvere. To mi zavreli rovno pred nosom. Kde to pôjdeme? Hlava mu tričí, no, pekne. Čo si hulil? Level complete. To je dobré. To už 5 minút, to je dobré.
Tak, screen to continue, fajn. No to vyzerá mi dobre. Nechaj ma. Dobre. Čo tu máme? Fuck. Nič, používať. Don't fuck me. Dobre, všetci mŕtvi. No, tak všetci asi nie. Adamov. To vyzerá byť čudná miestnosť. Taká čudná. Hej, lekárničku ešte nemá niekto? Dobre, tam bola ešte lekárnička, sice iba 3% do života, ale... tam bolo ešte niekto. Kra. Dobre. Obrastníš. Mŕtvy, dobre. No. Ideme sa tam pozrieť. To akože dúfam, že to už není boss. No. Ne, pes. Fuck. Dobre, mŕtve. Všetko to je mŕtve. Chcem si zobrať tento tu. Toto. Čo tu je? Zlato. Vojak. Ešte nič, čo sme tam zabudli, tak sa ideme pozrieť. Prečo hovorím vlastne v tretej osobe? Tu. Áno, vojaka sme tu zabudli, jasné. Tak či tak. Toto. Pes. Cítim sa ako hitman. Prázdne. Tu není nič. Tak už viem, kde mám ísť. Matku, ty přišelové. Som sa zlakol. Budem si toto. Dobre. Vy. Je to. To je debil. Čo mám plný zásobník, jaj. No. Teraz kde mám ísť? Ne, idem zle. Tu mám ísť. Či? Áno, dobre. Fuck. Psi. Dáme si toto. Bum. Koľko tu je tých zásobníkov? No, už viac asi nie. Hej, low, J-O. Fuck. Opa, Gangnam Style. To asi určite každý poznáte. Preď choď aj ty. Dobre. Stolička, stol. No. Dobre, to asi obedvali. Som ich asi nemal vyrušiť. Som ich nemusel vyrušiť. Čo to? Prejdený level. To je nejaké rýchle. Počkaj, čo tam bolo? Dobre. Level complete. No, level 2 complete. 85% zabitých. 69% secrets. What? Why? I kill you. Som zlakol. Her. Dobrý. Dík. Fuck. Ja sa už asi nepôjde. Čo tu je? Nenávidím dvere. Ako by som nič nepovedal. Dobre. Koľko ich ide. Bum. Krvál. Beriem. Toto si tiež beriem. To som sa mal Zobrieť si to chcem. Dobre, prechod. To lepšie. Ahoj.
Ahoj. Oh, fuck. Dobre. Hello. Som ako taký... Assassin's Creed 1943. Fuck. No! Čo? Psi ma zabili. No dobre, tak toto myslím, že asi... dá sa. Dobre. Čo to bolo? Ja myslím, keď už... No, takže... Sice je to prvý let's play, takže nebojte sa. Pre dnešok to je... fuck. Seka. Pre dnešok to je koniec. Koniec tejto série. No. Prvého dielu série. A pravda, že vám prajem pekné sviatky. A vidíme sa aj na budúce, možno aj v inej hre. Takže... mal som nejaký pozdrav. Rči vám prajem pekné sviatky. A šťastný nový rok 2013.